Benátky boli a sú rušné. No základná otázka znie, sú talianske Benátky naozaj tým najkrajším miestom na vode? Dnes sa vydáme naprieč celým svetom za mestami, ktoré si vyslúžili prezývku Benátky Afriky, Benátky Indie či Benátky Číny. Miestami, kde voda nie je prekážkou, ale spôsobom života. A na konci sa možno dozviete, prečo Benáča Marco Polo tvrdil, že jedno z týchto miest je ešte krajšie. Inšpiratívnu reláciu o Benátkach sveta, a teda tých najromantickejších miestach, pre nás dnes pripravil Ľuboš Fellner. Pekný deň. A buongiorno. Benátky sú môjim naozaj tiež takým najromantickejším mestom a mám ich veľmi rád. 1500 rokov, čo fungovali, veľmi padli ako Fénix, stali z popola a tých obyvateľia ich robili. My vieme, že tu žil Giacomo Casanova, Tintoretto, Vivaldi, ale aj Marco Polo, preto Benátky, okrem toho, že sú mestom jedla, umenia, lásky, sú aj vždy a boli jedlom cestovateľov. Ale neviem, či viete, ale práve v Benátkach sa nachádza aj najstaršia kaviareň na našej planete. Benátky mám veľmi rád a často sa sem vraciam. My prejdeme naprieč kontinentami, tak aké Benátky ponúka Afrika? Akú romantiku ponúka tento kontinent? Tak Afrika, tie africké Benátky, je to anti la serenissima, je to niečo, čo vôbec nie je také znešené, ako sú Benátky, ale o to viac majú takú svojskú kultúru. Tie najznámejšie Benátky je to Gambie, je to jazero, ktoré sa nachádza v Benine, severne od najväčšieho mesta Kotonu a museli sem kedysi v 17. storočí tí otroci utiecť, preto, lebo ináč by ich dali do otroctva a odnesli by ich do Ameriky. A preto sa usídlili tu na Koloch. To mesto má dnes 30 000 obyvateľov. My sa tu plavíme a zažívame tie tance, voodoo rituály. Je to naozaj fascinujúce. Druhými takýmito Benátkami Afriky sú v Lagose. Lagos je jedno z najväčších miest celej Afriky, v Nigérii. A je tu jedna časť Makoko, iba tá časť má toľko obyvateľov, ako má Bratislava, ale tá časť, ktorá je na vode, má len 90 000 obyvateľov, ale Makoko je teda extrémne drsné Benátky, ja ich mám ale veľmi rád. Svoje Venice má aj Kalifornia, tak čo Amerika ako kontinent, aké Benátky ponúka? Keď ideme od Južnej Ameriky, tak také najznámejšie Benátky je to Manaus. Manaus je hlavným mestom Amazónie a ak africké Benátky nemali ten luxus, tak Manaus bol koncom 19. začiatkom 20. storočia najluxusnejším, najbohatším mestom celej Južnej Ameriky a mal krásne divadlá, chodili tam vystúpať umelci z Európy, bol veľmi bohatý, zarobil vlastne na kaučuku. Manaus je mesto, kde sa stretáva a vzniká Amazonka, lebo stretáva sa rieky Solimoeš a Rio Negro a vzniká tu Amazonka. Týmto spojením vzniká, ďalej pokračuje rieka Amazonka, najdlhšia a najvodnatejšia rieka na našej planéte. My sme sem vypravili výpravu na najvyšší vrch amazonskej džungle a mňa prekvapili kvalitné hotely v Amazónii a kvalitné lodže okolo. Čiže to bola Brazília. V Argentíne je to mesto Tigre, ktoré sa nachádza vedľa Buenos Aires, ale ja by som chcel poukázať na iné, a to sú indiánske Benátky, ktoré sa nachádzajú na jazere Titicaca. Neplavíte sa gondolami, ale na takých rákosových lodiach indiánsky na ostroví Los Uros. Ten zájazd začíname v Peru, v Lime, letíme do Cusca, pupku sveta, vidíme Machu Picchu, potom vlastne tieto Benátky Južnej Ameriky alebo indiánske Benátky naozaj nádherné. Čo sa týka Strednej Ameriky, je to Granada pri jazere Nicaragua v Nikaragui a je to tiež Fort Lauderdale, ktorý sa nachádza 3/4 hodiny severne od Miami a kde je 230 kanálov a ten sa nazýva Benátkami Spojených štátov amerických. Predsa len aj v Európe je viacero miest, ktoré prirovnávajú k Benátkam, tak poďme si možno povedať, ktoré to sú. O Benátkach sa hovorí Bruggy, Amsterdam, Štokholm, Petrohrad, neviem, či som nejaké zabudol ešte, ale všetky sú nazývané Benátkami severu a sú naozaj veľmi zaujímavé. My sa sem radi plavíme, napríklad Štokholm je postavený na 14 ostrovoch a na zájazde metropoly Škandinávie sa plavíme do Štokholmu do Helsing. Amsterdam, tie jeho kanály sú pod patronátom UNESCO, je tam dokonca 3-krát viac mostov cez tie kanály ako v Benátkach. Na Bruggy určite nikdy nezabudnete na tých 100 druhov pív a na čokoládu. Benátky severu určite stoja za to. A čo Benátky proti nožcov na opačnej strane zeme?
No tu mám dobrý tip, je to Nan Madol. Nikto ho nepozná, ale ja som sem v roku 2014 vypravil tú výpravu a odtedy sem robíme zájazdy 2-krát ročne. Ten zájazd začína v Tajvane a letíme na Palau. Palau je rajom potápačov a vy keď uvidíte tú mliečnú dráhu, tak sa zamilujete. Už len kvôli tomuto sa oplatí do tej Mikronézie vyraziť. Odtiaľ letíme na Guam, čo je najväčší ostrov Mikronézie. Tu sa nachádza Anti-Everest, čiže Mariánska priekopa a odtiaľ cestuje tú Mikronéziu na Marshallove ostrovy a končíme na Havaji. A práve v Mikronézii, na ostrove Pompej, sa nachádza tento Nan Madol, ktorý prezývajú Benátkami Pacifiku alebo nebeským útesom. A sú tu obrovské niekoľkotonové kamene, ktoré sú vzdialené. Ten ostrov je hodinu letu. Nikto nevie, ako sa tam dostalo, ale je to pamiatka, ktorá konkuruje tým na Veľkonočnom ostrove. Ázia kráľuje mnohým našim rebríčkom, Slováci ju čoraz viac obľúbujú a preto aj ďalšie typy na romantiku alebo na pomyselné Benátky už budú len z tohto kontinentu. Tak kde začína? Áno, neviem, či úplne romantika, ale sú to nakoniec Benátky. Začneme v Basre v Iraku. Musíme si na tú Áziu zvykať, je to najväčší kontinent, najľudnatejší s obrovskou históriou a práve to sa premieta aj tu do tej Basry. Je to najbohatšie mesto v Iraku, ktoré sa nachádza na juhu krajiny a tie močariská a tie Benátky tu zažil už Abraham kedysi. Spája sa tu rieka Eufrat a Tigris, medzi ktorými sa nachádza Mezopotámia. My robíme ten zájazd prekvapivo v dobrých hoteloch s výbornou stravou. Je to teda dobrodružný zájazd, ale naozaj že úžasný. No a tu sa to spája do rieky Šad al-Arab, ktorá ide do tejto Basry. Som na unikátnom mieste, toto je spojnica dvoch riek. Rieka Tigris, táto tmavá a táto zelená, svetlejšia rieka Eufrat. Ja som tu bol v lete a Basra je jednou z najteplejších miest na našej planéte. Preto som tu bol, lebo práve tu bol festival Ašura. Ja Irak pre tých dobrodružných cestovateľov odporúčam, je to úžasné. Čo nám dnes v rebríčku chýba, ktoré mestá ste zvažovali, že by sa sem mohli dostať, ale nakoniec do tej top 10 sa nedostali? No tesne sa sem nedostal Brunei, je to ten malý sultátik, ktorý sa nachádza na severe tretieho najväčšieho ostrova na našej planéte, na ostrove Borneo, sultanát, kde obyvatelia neplatia dane, majú zadarmo školstvo a zdravotníctvo. Štáti, kde ja chodím do tej džungle a páči sa mi tu nie len tá opica, ten kahav nosatý. Je to veľmi zaujímavé a ako Benátky ho popísal už Antonio Pigafetta, ktorý v Benátkach po návrate z cesty okolo sveta zomrel. Pigafetta bol kronikár Fernanda Magalhãesa a v roku 1521 vlastne ako prvý prešli okolo sveta. No a potom sú tie Benátky v tom hoteli Venetian v Las Vegas alebo to isté v Makau. Podobné Benátky poznám 20 kilometrov od Hanoja, v Kantone, v Istanbule, v Hojani a v Katare. My tam radi s klientami chodíme, ale to teda nemá žiadnu históriu, je to skôr len taká, že tie som sem nedal. Vy ste hovorili, že si treba zvykať na Áziu, predsa len ide dopredu a takisto si treba zvykať aj na ponovom najľudnatejšiu krajinu sveta Indiu. Tak čo Benátky tu? Benátky Indie. Mám tu dva typy. Jeden je na úplnom severe Indie, druhý úplne na juhu a majú totálne svojskú kultúru. Prvé Benátky sa nachádzajú v Srinagare, čo je letné hlavné mesto štátu Kašmír. Okolo máte najkrajšie Himaláje, lebo perský básnik hovoril, že keď je niekde na zemi raj, tak je to tu. A Kašmír je naozaj prekrásny. My tu bývame na housebotoch u Aliho Baktu a keď chodíme kupovať kašmírske choberce, chodíme ako Gulamovi Razulovi, sme tu jak doma. Ale naozaj je to pekná oblasť, aj keď nie pre každého je to taká dobrodružná oblasť. Ale na juhu Benátky v Alepi, v štáte Kerala, tam máte zase úplne inak to vyzerá, samé palmy, tropické a cesty. Ja som tu bol so svojou rodinou a chodíme sem často. Ja som napísal aj o juhu, Južná India blog a je to, ako keby ste boli v absolútne inej krajine, vo veľmi pekné, s obrovskou históriou. Je tu Ajurvéda, práve túto všetko, tá pôvodná kultúra začala. A posledným typom možno na indickom subkontinente Bangladeš, čo sú to celé je to, ako keby to boli jedny Benátky, ten Bangladeš je celý pod vodou a my sa sem chodíme aj loviť ryby s výdrami. Dobre, je to také, že veľmi, veľmi zaujímavý typ cestovateľský. Aj keď Benátky Vietnamu nie sú prebádané ani známe, mnohí ich považujú za to najkrajšie mesto celej krajiny. My robíme vždycky ankety na konci zájazdu a pýtame sa, čo bolo najkrajšie a toto mestečko Hoi An, dobre, ktoré nikto nepozná, naozaj často končí na prvom mieste alebo druhom mieste, ak si Vietnam spájame s Kambodžou a tam vyhrá Angkor Wat, ale hneď druhý je Hoi An. Preto odporúčam prejsť vlastne Vietnam takto krížom. Hoi An je malé mestečko, ktoré nebolo bombardované a vyzerá presne tak, ako pred 400 rokmi. Je to mesto obchodníkov, mesto kanálov, mesto lampiónov a mesto absolútnej kultúry a naozaj sa cítite ako v Benátkach a keď vidíme tú Benátku ako históriu, unikátnu ľudí, unikátnu kultúru, tak Hoi An je presne tým mestom.
Tak ako Vietnam, aj Mianmarsko ponúka neprebádané, za to krásne mesto. Je to vlastne jazero Inle a ja ho mám veľmi rád. Sú to podľa mňa najexotickejšie Benátky na našej planete. A možno, že preto, lebo som tu bol prvýkrát v roku 1996, čo bolo dlho pred ostatnými turistami. Muži tu nosia sukne, lonži a veslujú nohami. Ženy majú na krku mosazné obrúče a fajčia obrovské cigáry a celý život sa odohráva na vode. Máte tu tisíce krásnych pagód, stretávate teravackých mníchov a tie domčeky, aj keď vyzerajú, že padnú, tak je to naozaj že očarujúce. Jazero Inle je podľa mňa jedným z najlepších cestovateľských typov a my to spájame vlastne s pagodami v Bagane a ide o jednu z najkrajších krajín, podľa mňa Mianmarsko v celej Ázii. Vy máte v Benátkach východu sprievodcu, slovenského sprievodcu celý rok, tak čím si Bangkok získal nielen Slovákov? Nie len Bangkok, ale aj celé Thajsko, tá krajina úsmevov nikdy nebola dobytá. Je to lacná krajina, ktorá je naozaj pre turistov extrémne otvorená. Bangkok má 10 miliónov obyvateľov a naozaj my tu máme 365 v roku zájazdy. V Bangkoku, keď vyrazíte, tak odporúčam ísť na sever do Chiang Mai, vlastne do oblasti Zlatého trojuholníka tým kmeňom, alebo potom na juh a to ísť do oblasti Krabi, ktorú pre nás propagoval Leonardo DiCaprio v tom filme Pláž. My tu máme takú, by som povedal, že Bubo republiku, kde máme svojich kamarátov už 30 rokov, tí chodia sem na Slovensko a my chodíme k ním a sú najkrajšie pláže, je to vlastne taký basecamp. Benátky východu sú preto, lebo Bangkok je položený pri rieke Chao Phraya a je tu množstvo kanálov a to je tých klongov. Ja to stále obdivujem a musím vám povedať, že za ten čas, čo sem do Bangkoku cestujem, tých 30 rokov, vidím, že najprv to bolo smradlavé, špinavé klongy a teraz som tu pozeral ryby. Dobre, a to sú že stovky ryb som tam našiel, čiže dajú sa veci aj zlepšovať. Dobre, vidím to úplne jasne. No, ja len pripomeniem, že za týmito rebríčkami je naozaj množstvo práce a Ľuboš Fellner vycestoval do víťaznej destinácie, aby si overil, že naozaj patrí na prvé miesto. Je tak? Je, bol som práve pred niekoľkými týždňami tam len, ale ja som tam bol aj pred asi 20 rokmi. Je to mesto Sučov, ktoré sa nachádza v Číne. Čiže to znova, keď sa spýtate ChatGPT, vám to dá na prvé miesto Sučov a teraz som sa sem vrátil. Sučov je pokladané za Benátky Ázie a Benátky Číny, tak ako si v Benátkach máte kúpiť benátske zrkadlo, v Sučov si máte kúpiť hodváb, lebo je tam najlepší hodváb. Nachádzajú sa tu najkrajšie záhrady na našej planéte. Mne sa páči záhrada skromného úradníka, rozumej neskorumpovaného. Je to tu veľmi pekné. Čiže sa tu nachádza niečo ako Canal Grande. V Benátkach má 4 km, tu má 1800 km a ide krížom až hore do Pekingu. Je to najväčší ľuďmi vyrobený kanál na našej planéte. Zdravím vás zo Sučov, ktoré nazývajú aj Benátkami Číny. Aspoň to povedal Marco Polo a ten sa v Benátskej republike narodil. Okrem Sučov, ktoré sa nachádza vedľa Šangaja, vám odporúčam mesto Liťang. To ma úplne nadchlo. Hovorí sa tomu Benátky pod Tibetom preto, lebo sa nachádzajú pri Himalájach a nad Liťangom sa nachádza zaladnený vrch jadridového dráka, z ktorého tie vody stekajú a Liťang to sú tie stovky krásnych striech. Je to tak pekné mestečko. Bol som veľmi prekvapený a vlastne vytvorili sme na základe toho jeden zájazd, ktorý sa volá Najkrajšie mestá a najkrajšia príroda Číny. Je to veľmi komfortný zájazd, kde spíme v butikových 4-5 hoteloch a sú to maličké skupiny. Robíme tých zájazdov okolo 6 až 8 ročne, naozaj pre veľmi malé. Čiže Liťang je veľkým prekvapením. Tak verím, že sme opäť poskytli zaujímavé cestovateľské inšpirácie. Kto vie, možno niekoho aj nadchli pre novú destináciu na zásnuby? Možno, verím. Marco Polo bol veľký cestovateľ a z Číny bol nadšený tak ako ja. Odporúčam vám, vyrazte do sveta, nájdete vy to svoje najromantickejšie miesto a ja a mojich 120 sprievodcov, ktorí sú vyškolení v Bubo cestovateľskej akadémii, vám radi budeme slúžiť. Šťastné cesty prajem.